Čo bolo veľmi nebezpečné, bolo to, že sa programovali takýmto spôsobom aj webové stránky, kedy si človek otvoril tú stránku liečiteľa a bol tam vlastne naprogramovaný démon, ak nie viacerý. On sa k človeku dostal a daný človek začal mať choroby. A keďže mal choroby, tak si povedal, že aha, tak idem predsa len kontaktovať toho človeka.